Povedzte si, no tak, nebojte sa povedať si. Kupujete auto? Príďte k nám a povedzte si oslavu vášmu predajcovi. V Ačkách máte na výber z viac ako 19 000 vozidiel s preverením od Car Vertical. Za najlepšie ceny, s garanciami, výhodným financovaním a bez rekontácie. Viac na AAA-auto.sk. Nezmeškajte výnimočnú ponuku. Získajte rýchly optický internet a Orange TV až na 3 mesiace zadarmo a navyše vám k tomu pribalíme kupón na zariadenie. Príďte do